Takže ahojte fanúšikovia, to som ja, ale nebola som moc aktívna, ale teraz znova budem a možno pôjdem aj do tej ženy, ale neviem. No, takže dneska vám ukážem také moje zákulisie z YouTube, vlastne čo robím predtým, ako idem natočiť napríklad takéto nejaké video. Takže dneska vám to všetko ukážem. Takže kľudne sadnite, zoberite si mňamku nejakú a ideme na to. Takže prvé miesto je zapisovanie. To niekedy robím, niekedy si aj píšem, čo poviem, alebo také, to je vždycky úplne prvé. Neviem, čo by mohlo byť ešte také prvé, ale to zapisovanie je úplne prvé, pretože ja si napríklad zapisujem, čo chcem hovoriť a také, alebo nejaké tipy na nejaké video, aby som aspoň niečo vedela. Takže úplne prvé je zapisovanie. A to si zapisujem do tohto. Toto tiež vyzerá dobre. Ako druhé miesto je pozeranie sa na YouTube, na nejaké tipy. Proste niekedy sa musím pozrieť aj, aby som vedela nejaký tip, ako ja nekopírujem, hej. Ja si iba pozriem a potom na niečo napadne iné. Keď si nejaké video pozriem, tak na niečo iné napadne a to je vždycky super. No takže YouTube by som mohla spraviť vo štvrtok, takže tuto, tam si dám. Potom by som mohla spraviť sobotu, sobotu. Potom ešte v nedelu asi nie. Tu som sa začala byť štvrtok, alebo v sobotu a teraz môžem ísť. Takže a potom štvrtá vec je, že musím zabezpečiť, aby tu nikto nebol ešte pred natáčaním. Že Danko. Potom to vyzerá asi takto nejak. Takže ahojte fanu. Danko, ja teraz No, teraz natáčam, vieš, musíš... Danko. No. Dobre. Potom môjho preto si nevšimajte, dobre? Takže ideme ďalej. Takže ako vždycky si musím dať nejakú veľkosť, lebo napríklad takto, keby stojím, tak možno to tak nestačí. Proste tak potrebujem to dať vyššie. Alebo niekedy sa to potrebujem dať nižšie. Keď napríklad sedím, tak si to proste dám nižšie. A presne takto, ako teraz vidíte. No a môžeme ísť rovno na ďalšiu vec. Takže toto bola štvrtá a teraz ideme na piatú. Ďalšia vec je už proste, keď niečo také natáčam, tak si proste sadnem, tuto si sadnem a už proste natáčam. A proste natáčanie. Ale musím zabezpečiť, aby mi tu nekričal Danko, že Danko. A musím mu povedať, aby bol tichšie, lebo natáčam aj s mikrofónom. Takže to bolo asi všetko, lebo na natáčanie je 5 vecí, ale ešte tu máme niečo, nevýhody. A tie si aj dneska ukážeme. No, prvá nevýhoda je, keď proste už to skoro mám to hotové, natočené. Proste len takto prejde môj braček. Proste už to skoro mám natočené a len takto tu prechádza môj braček.
Ďalšia nevýhoda je hrozná bolestivá. Keď si dávate proste mobil na ten stojan a proste nepodarí sa vám to dať, jak si to zväčšujete, tak proste jak to spadne, jak sa to nepodarí tam dať, jak zabolí tá ruka. Toto má byť o nevýhodách, viete o tom, takže to, že tu brat takto chodí, to tak musím natočiť, no. Proste nevýhody. Bože, nikam padá. A ešte stáva sa to aj keď si dávam dole mobil. Takže... Vyšťanko, au, nej, to tak bolí. Bolí to? Au. Som zasa pricvikla, bože. No sa tam daj. No, to bolo pre dnešok asi všetko. Ak máte nejaký tip na video, určite napíšte dole do komentára, budem moc rada a možno to aj natočím. A ešte ak chcete pozdraviť, tak môžete mi písať do komentárov, že svoje meno tam dáte mi odber a like a ja vás pozdravím. A to je vlastne všetko. Viac nevýhod možno natočím na nejakom inom videu. Tak dajte like a odber. Za to budem moc rada. A určite dávajte veľa tipov, ja budem za to moc rada, ale dám príspevok taký a tam môžete písať tie tipy. Takže ahoj!